Ahojte, pozdravujem vás. Sľúbila som vám video k Startbox balíčku, tak vám idem k nemu niečo povedať. Startbox balíček obsahuje takto všetky tieto produkty a postupne sa dostaneme ku každému jednému. To znamená, začnem tak s kraja kozmetikou. Obsahuje LH plus sprej, ktorý nám vie krásne poslúžiť pri migrénach, pri bolesti krku, pri bolesti kolien, chrbtice, nastriekať, uvoľní, dostane sa až do kosti, krásne odblokuje. Zároveň vie veľmi krásne poslúžiť pri pchatých dutinách, či u detí, či u dospelých, pri migréne, na čelo proste vmasírovať, na dezinfekciu vzduchu, na odstránenie elektromagnetického smogu, keď pracujeme pri počítači, tak ako ja. Môj sa práve vypol, ale ešte sa k tomu dneska vraciam, takže si to túto postriekam, aby som mala sviežu myseľ. Osviežuje a aj pre detičky pri spaní alebo pred spaním, keď je nejaká výroza vo vzduchu, tak krásne vie osviežiť vzduch a vlastne vydezinfikovať ho prírodným spôsobom, keďže obsahuje aj levandulový olej. Slúži tiež ako repelent. Toľko možno v krátkosti. Už nemáme také silné slniečko, ale dá sa použiť ako ochrana pred slniečkom a zabránenie pigmentovým škvrnám. Dobre, keď sme pri kozmetike, tak máme Citrus Plus, vlasový a telový šampón, ktorý je čisto prírodného zloženia, to znamená, že môže byť určený už malým detičkám a vlastne nerobí žiadne alergické reakcie, hydratuje pokožku a skrz tie esenciálne oleje, ktoré obsahuje, aj krásne vonia, ale zároveň vyčistí mas a vlastne tie nečistoty, ktoré na pleť nepatria. Mne veľmi krásne slúži na čistenie mojej poritej pleti, takže odstraňuje čierne bodky. Dobre, začnem najdrahším produktom portfólia, ale najväčším zázrakom. Je to elixír, LXR7. Voláme ho elixír kvôli tomu, že dokáže pomôcť pri akýchkoľvek náročnejších, závažnejších zdravotných potiažoch, ale zároveň vieme ho použiť aj na denné použitie, to znamená, keď máme problém so spánkom, máme väčšie psychické vypätie, máme hormonálne problémy, máme menopauzu, máme čokoľvek, máme veľmi dobré skúsenosti, ako predísť napríklad operácii meniskusu v kombinácii s našim C-vitamínom, ktorý je tiež súčasťou balíčka, vie krásne podporiť tvorbu kolagénu a ďalších dôležitých látok, ktoré sú vlastne potrebné na to, aby sa telo zregenerovalo. Obsahuje kmeňové bunky, ktoré vedia sa napasovať na naše, tie, ktoré sú pokazané, a teda dokáže v tele opraviť to, čo už neslúži, a prinavrátiť mu na novo tú funkcionalitu. A je to skvelý anti-aging produkt. Mohla by som o ňom rozprávať veľa. Keď by ste chceli viac informácií, dajte mi vedieť, ale každopádne isto už som postielala nejaké základné informácie ohľadom elixíru v skupinke. Dobre, keď som spomínala C-vitamín, tak pokračujem C-vitamínom. Súčasťou balíčka je kvalitný C-vitamín, obsahuje 60 kapsuliek, je v kombinácii s rutínom, to znamená, že posilňuje aj cievy, zabraňuje praskaniu žiliek, keď je tam nejaký problém, že praskajú žilky v oku alebo na pokožke, teda pod pokožkou, alebo sa vám púšťa napríklad krv z nosa, tak treba posilniť vlastne cievy a dodať C-vitamín rovnako. Aj keď chceme podporiť tvorbu kolagénu a nechceme užívať kolagén ako extra doplnok, ktorý vlastne ide do tela tam, kde sa on sám rozhodne, keď ho pijeme separátne. Takže tento vlastne podporí prirodzenú tvorbu nášho kolagénu a teda naše telo si vygeneruje kolagén tam, kde mu chýba, kde je jeho nedostatok. Dobre, teraz by som povedala niečo o očiste. To znamená, súčasťou balíčka je aj produkt, ktorý slúži na očistu organizmu, obsahuje 4 druhy vlákniny, ktorými vlastne vie z tela dostať mechanicky, ale veľmi jemne, lebo je tak správne nakombinovaný, aby vlastne nepoškodil štruktúru čreva, ale zároveň dostal stadiaľ všetky plesne, huby, parazity, ťažké kovy, herbicídy, pesticídy, čokoľvek proste, čo v tele nemá čo robiť. Máme veľmi dobrú skúsenosť
odľahčuje klby, keď sú tam nejaké nanosy, hej, skrz to, že už nejaký čas sme na tom svete, už nejakým spôsobom sa to tam usádza, to, čo do tela nepatrí a telo si ho distribuuje, kam uzná za vhodné. Takže toto je veľmi úžasný doplnok, ktorý nám vie tým pádom zlepšiť kvalitu pleti, kvalitu vlasov, kvalitu strebávania živín, ktoré príjmame a vie nás zbaviť nanosov v črevných krkoch, až nejaké 2-3 kilečka sa vieme zbaviť, keď tam tieto nánosy sú. Tak, ideme na protizápalový produkt, ktorým je CGS. CGS 12 je veľmi úžasný produkt na všetky skryté zápaly v tele, o ktorých možno ani netušíme. Veľakrát, keď sa stane, že ma začína bolieť hrdlo, že včera mi vybehlo, že asi budem mať diaret v oku, to znamená, automaticky som si nasadila CGS 12. Keď má niekto problém s dnou, keď má hormonálne problémy, keď je problém s trávením, keď sú akékoľvek zápalové ochorenia, ktoré sú známe, neznáme, akéhokoľvek druhu, vysoký krvný tlak, vyšší cholesterol, cukrovka, toto sú všetko dôvody, prečo treba podporiť protizápalové procesy alebo proste boj so zápalom v tele prírodnými zložkami a toto krásne vie podchytiť ten zápal a vie s ním krásne zatočiť. Dobre, skvelý produkt pre deti, ale aj pre nás do tohto obdobia je IMS 8. IMS 8 slúži, som vám ho niekoľkokrát ukazovala, je to malinový prášok, ktorý obsahuje základnú bázu, to znamená kyselinu huminovú, ktorá obsahuje 80 minerálov, mikroelementov a stopových prvkov a zároveň obsahuje C, zinoxalan jód, cordyceps, ktorý okysličuje na úrovni buniek a vlastne zabraňuje tiež zápalovým procesom v tele a rovnako obsahuje aj 3 aminokyselinky L-arganín, R-karnitín a L-lizín, ktoré sú vlastne tiež podporné, lebo všetci dobre vieme, že tá pyramída, z ktorej sú postavené vlastne, že ako príjmame živiny, potrebujeme 60 minerálov, 16 vitamínov, 12 aminokyselín a 3 omega-mastné kyseliny. A toto poradie dôležitosti je presne takéto. To znamená, že na to, aby sa nám vitamíny vstrebávali, aby sme ich v tele vedeli využiť, potrebujeme určite doplniť najskôr minerály. Takže tento produkt to obsahuje, vie to poslúžiť detičkám, vie to poslúžiť nám, vie to krásne znížiť teplotu, vie to doplniť pitný režim. Je to proste topka pre deti i dospelých a viete to mať stále po ruke, lebo stačí vám pohár vody, do ktorého ten sáčok proste rozmýšľate a je to hotovo. Keď som hovorila o kyseline huminovej, tak sa k nej vrátim. Máme samostatný produkt, ktorý je HC80, ktorý obsahuje kyselinu huminovú, zároveň okrem kyseliny huminovej obsahuje cordyceps a pestrec mariánsky na očistú pečenie. Kyselina huminová dodáva do tela 80 minerálov, ale zároveň zbavuje telo a dokáže naviazať toxíny, ťažké kovy a všetko, čo tam nepatrí. Rovnako, to znamená, že ako doplňa, tak aj upratuje v tele a je to skvelý produkt na podporu imunity, na podporu vitality, na podporu dlhovekosti, v boji proti vírusom, baktériám, v podstate na dobitie energie, náhrada za kávu, lebo vám to dodá energiu. A počas menštruácie určite skvelý doplnok, ktorý vlastne uľaví od tej ťažoby a takého toho pocitu ťažkých nôh počas menštruácie, keď nám ubúda železo. Je skvelý na doplnenie železa v kombinácii s C-čkom, ktoré som vám ukazovala. Je to absolútna topka a mám veľmi dobré skúsenosti, že krvné testy sú potom, krvný obraz je potom nádherný. Tak, aby som prešla všetky produkty a AG1 je anti-aging produkt, ktorý ale my voláme, že hormón šťastia, lebo v kombinácii s tým všetkým, čo v sebe má, nám dokáže zlepšiť náladu, únik z takej tej depresie, nepohody, proste presmeruje mysel a dostane nás do pohody, zároveň krásne pracuje s vírusmi. Je to anti-aging produkt, to znamená, že dokáže regenerovať skrz astragalus v
tele to, čo je pokazané. To znamená, máme krásne skúsenosti s opravou zraku pri dlhodobom užívaní a u detičiek, ktoré majú ADHD, na lepšiu koncentráciu a aj u ľudí, ktorí sú veľmi vyťažení pracovne napríklad, tak krásne pomáha na sústredenie. Toľko krátkosti. A SCC 33 je top produkt, ktorý obsahuje Shilajit. To možno poznáte. Dokáže naviazať šialene veľa toxínov z tela, ale na druhú stranu bol vyvinutý na to, aby vedel pracovať so stresom. To znamená, že pri užívaní tohto produktu využijete maximum energie v priebehu dňa, máte kvalitnejší spánok a v stresových situáciách viete fungovať s chladnou hlavou, dá sa povedať, odfúkne tú ťažobu myšlienok a dovolí vám sústrediť sa, koncentrovať sa. Mám pani, ktorá mala problém s migrénami dlhodobé, mala tie migrény a keď ju to chytilo tak 3 dní v kuse, tak začala to užívať a má krásne výsledky a už prešla na ďalšiu kapsličku. Takže toto je balíček, ktorý je obsiahnutý, ešte raz vám to ukážem takto, v rámci Starbox balíčka, to všetko tam nájdete. A ešte vám k tomu prezradím, som to chcela otočiť inak, ale prezradím vám cenu. Pôvodná cena je 538 €, aktuálna cena je 435. Ale zároveň dostávate cca nejakých 60 € späť ako cashback, odmenu z nákupu na ďalší nákup. Takže keď vás táto ponuka zaujala, alebo máte nejaké otázky k produktom, alebo chcete konzultovať váš aktuálny zdravotný stav, tak mi dajte vedieť. Rada si nájdem čas a môžeme sa spolu potom prípadne stretnúť, premerať cez to prístroj, ak ste z Košic alebo blízkeho okolia. A ak ste zďalej, tak sa vieme dohodnúť aj na meraní, ale vieme spraviť tú konzultáciu určite aj telefonicky. Tak vám prajem ešte krásny večer a vidíme sa pri ďalšom vysielaní. Ahojte.